Takže zdravím vás pri ďalšom nie veľmi profesionálnom YouTube videu, ktoré snáď prežije bez nejakej väčšej editácie a strihania kvôli zvukom zvieratiek, ktoré tu sú. A ako môžete vidieť z nadpisu, tak toto videjko bude vlastne o skoncovaní so školou. A ja len by som tu chcel dať nejaký disclaimer, že nebude sa jednať o nejaký tutoriál na to, ako to urobiť a prečo to urobiť. Skôr je to len nejaké také ako posunutie alebo utvrdenie pre ľudí, ktorí už tak rozhodnutí sú. Neviem, ako ďaleko do histórie vlastne ísť. Môžem ísť do časov škôlky a základnej školy, kde som vlastne šikanoval, kde som bol šikanovaný, avšak najsilnejší zážitok mám jednoznačne zo strednej školy, čo bolo pre mňa ako absolútne najťažšie obdobie, ktoré ma vlastne dohnalo do totálneho strachu a úzkosti a dohnalo ma to vlastne k tomu vytvárať si nejaké svoje paralelné identity a prezentovať sa nejak pred ostatnými ľuďmi, keďže som sa bál, že keď vyjde nejak na povrch moja skutočnosť, tak ma to strašne potrestá a niečo v tom duchu. No a vlastne potom ma dohnalo k množstvu psychológov, ktorí ma nikam neposunuli. A keď som si toto uvedomil, tak som začal experimentovať s psychedelickými látkami, aby som sa naučil nejak operovať vlastnú myseľ. A možno ani to ma nejak neposunulo. No ale teda, čo je pre mňa hlavné, svoju frustráciu zo strednej školy som si vybil v 2 knihách, alebo teda jedna je primárne o frustrácii zo strednej školy, druhá je o frustrácii so všetkým ostatným. No a môžete ich nájsť niekde, jednu na Amazone, druhú u mňa, môžete mi napísať a uvidím, čo ďalej. No. Avšak zaujímavé pre mňa je to obdobie strednej školy hlavne kvôli tomu, že prišiel vlastne COVID a ten COVID ma kvázi zachránil z toho celého utrpenia a umožnil mi vôbec nič neriešiť. Posielali sme si cez Teamsy, teda cez Messengery výsledky z písomky z matematiky a trolil som učiteľov púšťaním zvukov chrochtajúcich prasiat cez Teams a podobne. A vlastne, čo sa ešte dá povedať? No, mal som dosť často nočné mory zo strednej školy, stále mávam, že je to také dosť intenzívne obdobie, že sa mi občas vracajú spomienky na to, že ma niekto skúša, niekto po mne niečo chce a podobne. No a vlastne po strednej škole nasledovalo také, alebo teda už na konci strednej školy, obdobie, kedy som si hovoril, že čo bude ďalej, tak asi každý riešil vysokú školu. Ja som vôbec nerozumel tomu, čo to vlastne je a prečo by som to mal riešiť. Ale teda predpokladal som, že asi by som mal niečo študovať a tak som si volil rôzne topiky, ktoré ma zaujímajú. Na stole bol, neviem, nejaký journalism, potom biológia a neviem čo. Tak som si povedal, že budem sa učiť biológiu a začal som sa na to nejak systematicky pripravovať. Každý deň som si niečo pozeral a študoval. A potom som zmaturoval tak, že ako sa mi spravil priemer zo známok, takže som zmaturoval samé jednotky a
mohol som ísť na prírodovedeckú fakultu. No a keď som sa tam ocitol, tak vydržal som tam jeden deň. Bol som v nejakej rozpadávajúcej sa budove, kde bolo pár ľudí a zistil som, že keď sa chcem prihlásiť na školský rozvrh, tak je to extrémne náročná činnosť, ktorá vlastne mi zaberie pár dní a je to tam extrémne dezorganizované. Mal som veľký strach z chémie a keď som sa bavil s ostatnými študentami o chémii, tak mi povedali, že vlastne chémiu na tej škole mám, myslím, že 2 roky a učím sa ju veľmi poctivo a potom už ju nikdy, nikde nebudem potrebovať. A vlastne tí študenti si z toho sami robili tak trochu srandu, že je to ako v podstate zbytočné. Tak to bol môj posledný aj prvý deň na biologickej fakulte. No, nasledovalo obdobie v mojom živote, kedy som sa vlastne nejak stresoval kvôli tomu, že čo robiť. A bol som cca 3/4 roka doma. A mal som jednoducho pocit, že niečo so svojím životom musím robiť, lebo preboha, ja nič neštudujem, nič zo mňa nebude a rýchlo si musím niečo nájsť, niečo sa zdokonaliť, učiť sa nejaké skilly a podobne. A tak som neustále sa ponáhľal, neustále si niečo čítal, bol som fakt v obrovskom strese kvôli tomu, že musím niečo spraviť, lebo inak dopadnem hrozne, ja neviem, nemám žiadnu schopnosť, ktorá je na trhu oceniteľná. To som si myslel, možno je to pravda stále. Ale vlastne rozhodol som sa, že sa prihlásim na Cevro Institut, ekonomickú školu v Prahe. Bola to viac menej zámienka, ako sa dostať do Prahy a myslím si, že to bola dosť cool škola. Bolo to v angličtine a prišlo mi to celkom zaujímavé. Robil som si rôzne grafíky ohľadom toho, že ohľadom ako ekonomiky, pamätám si na veci ako monopolistic competition, marginal revenue is equal to demand, which is equal to average revenue, which is equal to price during perfect competition a na proste blbosti, ako sú toto. A tak ma to bavilo. Zajímavým fenoménom na tejto škole pre mňa bolo to, že študenti sa o to vôbec nezaujímali. No a dúfam, že ma tu dobre vidíte a že vás nestresujem s tým svetlom. No a vlastne študenti sa o to nezaujímali a občas chodili na hodiny, občas nie. Pravda je, že ja som robil všetko viac menej poctivo a robil som prezentácie tak, ako sa robiť mali a vlastne postupom času som zisťoval, že kam až môžem zájsť a jeden z mojich testov som robil takým spôsobom, že mal sa robiť online z MS Teams. Ja som sa na MS Teams neprihlásil. Poslali mi cez Messenger zadanie testu spolužiaci. Ja som nechal AI, nech mi to vyplní. A vlastne poslal som tieto výsledky učiteľke s tým, že sa ospravedlňujem za to, že som nemal dobrý internet a veľakrát som sa jej snažil ako napísať, snáď tentokrát to k nej dojde. A testy som spravil. No a vlastne všetky seminárky som robil cez AI. Mám tu dokonca aj tutoriál na to, ako to spraviť. Tí, ktorí máte školu, dúfam, že to využijete, ak to ešte nevyužívate. No a vlastne všetko som takto nejak hackoval. No a
postupom času som nejak stratil zmysel tohto všetkého. Zároveň ma to niečo bavilo, zároveň som k tomu potreboval nejaké potvrdenie, nejaké prejdenie testom, nejakú seminárku, ktorú som ani nerobil ja. Ale to, že som ju nerobil ja, neznamená, že ma to nestálo extrémne množstvo času, ktorý mi prišiel absolútne zbytočný. Prišiel mi rovnako zbytočný, ako keby niekto si to odfajkol bez toho, aby som ja musel niečo reálne robiť. No a pamätám si 1 hodinu európskej histórie, alebo čo to bolo, kde pán profesor hovoril o tom, že neviem už, o čo išlo, bola to nejaká etymológia a arbitrárneho vymedzenia geografického územia strednej Európy. No a ja som si hovoril, že čom toto proste celé je, že nejak nerozumiem, prečo tu sedím a hovoril som si, že asi toto bude moja posledná hodina tu. Ale ja som sa rozhodol ešte spraviť prezentácie do školy a moja posledná prezentácia bola na hodine Game Theory, kde som robil prednášku o Cartwheel Agreements a vlastne mal som celkom, nechcem povedať, že zložitú, ale povedzme, že komplexnú prezentáciu, kde som mal pár matematických vzorčekov a aj som si ich obhajoval a tak ďalej. No a vlastne prezentáciu za mnou mal jeden môj taliansky spolužiak, ktorý tam mal možno 4-5 slajdov, ktorých obsah bol nejaký metabolit ChatGPT. No a mimo iné tam mal aj nejakú chybu a keď pani profesorka upozornila na to, že toto nesedí, tak vlastne sa nejak tak dohodli na conclusion, že že toto ešte musí vylepšiť, ale že inak je to v pohode. No a vtedy vlastne som si povedal, že toto je moja posledná návšteva školy a aj bola. No a teda asi toľko k tomu. No a samozrejme niekto, kto povedzme študoval alebo študuje serióznu vedu alebo matematiku, tak mi môže povedať, že všetky ako tieto veci, ktoré tu zmieňujem, sú zapríčinené výberom školy. A to je ako určite pravda. Akurát môj point je, že to, čo sa môžete naučiť v škole, sa môžete naučiť kdekoľvek inde. A bez všetkých týchto absurdných procesov, ktoré som zmienil. A to je jednoducho preto, že škola je sama o sebe inštitúcia. A sama o sebe je teda dosť zábavnou vecou tá inštitúcia a je to celkom veľavravné. No a keď vlastne neinštitucionalizujete vzdelanie, tak ani neviete, ako to vzdelanie prebieha, pretože nie sú tam žiadne úradné hodiny, žiadne písomky, žiadne tituly, žiadne nič. A vlastne to je tá krásna vec na tom vzdelaní. A to je vlastne vec, ktorú si ľudia, ktorí pozerajú na vysoké školy inak ako na centrum posmechu, nevedia uvedomiť. No. A nevedia si to uvedomiť. No a nechcem tu dávať nejaké svoje extrémne populistické teórie, ale teda ako vyzerá to self-directed education, tak to neviem. A pretože neviem, kde to ani začína, kde to končí. A povedzme, môj zážitok s biológiou bol veľmi zaujímavý, ale ako náhle som vlastne skončil biologickú univerzitu, môj zážitok s biológiou
neskončil v žiadnom ohľade. Stále sa nejako vzdelávam a nie preto, že mi to niekto povedal, ale pretože je to ako nejaká automatická odpoveď na to, čo sa tu deje. Tak ako keď sa popálim a poviem au, tak niečo vidím, niečo ma zaujíma a začnem na to reagovať, začnem sa vzdelávať, začnem sa učiť. Rovnako tak ako ja som mal teraz myšlienku, že idem natočiť túto strašnú blbosť a začal som tu kecať sračky. Takže asi tak prebieha aj to učenie u mňa. Neviem, možno aj u ostatných ľudí. No a vlastne toto je pre mňa dosť kľúčová vec v živote. Myslím týmto, keď sa nespolieham na druhých ľudí, keď sa nespolieham na nejaký performance a vlastne to, keď si ja niečo sám od seba vyhľadávam a sám od seba sa zaujímam. Ak by som chcel ísť na vysokú školu, tak možno niekedy predpokladám, že oveľa prínosnejšie pre mňa bude ísť do kostola alebo na striptease, kde vlastne mám nejaký performance a skončí sa oveľa rýchlejšie, než je vlastne čas vyštudovania nejakej školy. Takže toto je podľa mňa oveľa prínosnejšie pre život a vzdelanie človeka. No a teda čo sa týka škôl, tak vlastne spomenul som tu biológiu, ale je podľa mňa veľa vecí, ktoré sa všetci ostatní naučia niekde inde. Osobne napríklad môžem povedať, že som sa naučil väčšinu angličtiny cez YouTube a teda naučil ma YouTube viac angličtiny, než povedzme akékoľvek hodiny v škole alebo akékoľvek voľnočasové kurzy. A možno, neviem, možno to za to nestojí, možno vysoká škola za to nestojí, možno nič z toho, čo viem, mi nejakým spôsobom nezarobí peniaze, to jediné, čo je v živote dôležité. A možno človek ani nepotrebuje byť tieto dni už vzdelaný, pretože preto existuje software a možno akékoľvek vzdelanie bude len koničkom, len hobby, rovnako ako filatélia alebo masturbácia. A možno to nie je ani dôležité teraz. Možno je to hobby už teraz a navždy to zostane hobby a pre mňa osobne to tak vždy bolo a ak to takto bude, tak mi to vôbec nevadí a určite mi to nezníži moju motiváciu na to sa vzdelávať, pretože žiadna motivácia nie je. Je to len automatická reakcia na to, čo ma zaujíma a čo prirodzene vo mne vyvstane ako potreba. No a nechcem tu už veľmi toto zbytočne predĺžovať a chcel by som teda povedať, že toto je asi môj conclusion. Kto má vysokú školu a je s ňou spokojný, je to úplne super. Netvrdím, že by ste mali skončiť. Akurát, keď niekto tvrdí, že absolvent vysokej školy je v čomkoľvek vzdelanejší než neabsolvent, tak je to asi to isté ako tvrdiť, že pornoherec je lepší v sexe ako bežný človek, alebo že fekalista má väčšiu lásku k hovnám ako bežný človek. Takže asi tak. A čo sa týka mojich nočných môr zo strednej, tak môžem povedať, že stále sa mi niečo vráti. Už som spomínal, že sa mi vráti to, že niekto po mne niečo chce. Chce po mne výsledky z písomky, chce po mne neviem čo. A ja vždy jednoducho sa toho bojím, mám z toho nepríjemný pocit. V poslednom čase sa mi podarilo tieto nočné mory rozpoznať. Respektíve lucidne snívam prakticky väčšinou
akurát pri týchto školách sa mi to moc nedarilo, ale už sa mi to celkom darí. A v jednom z mojich posledných snov som zistil, že je to sen a povedal som učiteľke, ktorá mi dávala nejaké zadanie, nech vyskočí z okna. A ona to urobila a ja som vlastne vyskočil z okna hneď za ňou, pretože som vedel, že keď dopadnem tam na zem, tak sa prebudím a aj som sa prebudil a ako náhle som sa prebudil, tak sa mi dostalo strašne krásnej úľavy z toho, že nie som študentom žiadnej školy. Takže tento krásny záver by som chcel povenovať všetkým učiteľom a poprial im šťastný let. A teda ja sa asi lúčim, povedal som všetko, čo som chcel a majte sa krásne.